Máme ti za kvíz. 10 palíc. Není za čo. Zdraví ťa intelektuál a lingvista a mystik vegetarián. Ezoterik vegetarián. Aby poslucháči rozumeli, 10 palíc nám dodala kvíz slova a tie budú v éteri okolo 23. hodiny. 10 palíc, pesničky, ktoré ti išli na nervy. Takže išlo mi na nervy, teraz nebudem originálna. Run DMC Ktorikova. Áno, jasné, Run DMC Ktorikova. A ešte vylezla na nervy Metallica nová. Tak to s tebou prudko budem súhlasiť. Napriek tomu, že dnes sú obrovské masy čiernych metalistov po Dubravke, kde nejaký metalový koncert a ja sa tam chystám ešte večer domov vrátiť. Ja si s veľkou chuťou od Metalliky vypočujem napríklad pieseň Battery. To je z Master of Puppets, alebo neviem, ako sa ten album presne volá, ale tieto novšie už. Run DMC a Metallica od 10 palíc a ešte pieseň, alebo interpret, ktorý ťa tešia. Mandalay? Nie, za posledný mesiac som myslel. Mandalay to už je asi polročná pesnička. My to máme takto rozdelené, lebo keby sme sa pýtali, čo ťa teší, tak určite povieš Doors. Ale nie. Depeche Mode alebo Nirvana. Už podľa toho kvízu vidí, že počúva nejakú novšiu hudbu. Počkaj, ako to ty vieš z toho kvízu? Tak to by ma zaujímalo. Ty musíš byť prudký ezoterik. S virguľami sa ponevieraš nad jej listami? Odkiaľ to vieš? Hlavne, že ten list si zabudol doma a museli sme ťahať všetky slovíčka cez telefón. No dobre. 10 palíc, ešte stále sme nepočuli. Fakt neviem. Takže sa ti žiadna nepáči. Katatónia napríklad. Wow. No, konečne. Nepochybuj o tom, že tretí poslucháč ho zaradí medzi svoje neobľúbené. 10 palíc, ďakujem. Môžem sa ešte niečo spýtať? Keď to musí byť? Ohľadne toho kvízu útorkového. Áno. Čo som vám poslala. Áno. Máte to tam niekde pri sebe? Nie. Nie? Ale že nemám. Nie? Prečo? Chceš nám povedať, že si sa pomýlila vo všetkých možnostiach a tým pádom nám spätne budú poslucháči telefonovať všetci tí 40, ktorí neúspeli, že dajú nás na súd. A ráno bude žaloba na stole. Nie? Prvá možnosť, Vivax, nebol liek na nervy. Neviem, či si tam ty urobil chybu, alebo ja som urobila chybu. Ty si urobila chybu. Ale väčšina si myslela, že to je liek na nervy. Vox populi, vox dei. Ja sa teda opravujem, bola to malá, ja. Wow. Mňa to mrzí. Ale všetci sú, vieš, akí boli spokojní. Áno, tak... O to vôbec nejde, ten kvíz je skôr pre zábavu, akože či nejaké také ťažké slovíčko je naozaj tento zmysel, alebo iný. Ahoj. Ahoj. Ďakujeme, ahoj.